Čaute ľudia, ďalšie video, dneska to bude video s Brawl Stars a ak sa vám video bude páčiť, dajte mi odber, veľmi to pomôže, dajte mi like, keď sa vám bude video páčiť a ja už nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Tak, ja už mám 3118 trofejí a mám 112 solo victories. Brawlerov mám otvoriť 19, teraz pôjdem na Karla, takže tak. A ja si asi dám Rosu a môžeme ísť na to. A chcel by som to dneska vyhrať, takže by som to chcel vyhrať, takže tak. Druhý diel, či prvý diel s kamošom bol dobrý, malo to asi tak 40 zhľadnutí. To je pre mňa dobrý cieľ. Hej, takže ďakujem vám všetkým a asi zomrem. Zomrem. Ale nezomrem. Messi tu je, Meso tu je. Mesožravec. Messi, ale Messi je mladší od Ronalda. A keď chcete ďalší diel s kamarátom, tak tu zanechajte 5 lajkov. Dobre, už sú tu iba 4 brawlery. Brawler. Už iba traja Danger a Drogar. Drogar tu je. Drogbar. Dobre. Drogy. Mamma mia. Ach. Zomrel. Niekedy sa darí, niekedy sa nedarí. Ja idem plniť asi questy. Vidím, čo tam je nové. Defeat 9 enemies with Cold Mortis. Ja. Tak ja si dám Mortisa. Takže 9 ľudí mám zabiť, dobre. Uvidíme, či ich zabijem 9, ale asi v druhom kole, ak to vyhrám. Lenže Mortis není taký dobrý, ako má byť. Niekto s ním vie hrať, niekto s ním nevie hrať. Mne sa s ním nedobre hrá. Lebo on má takú stabilitu zlú, že on ako, ak ide, tak, no, nepáči sa mi to, no. Tak môžeme ísť na to. Tam je Shelly, tam asi rýchlo zabije, lebo tam má tú brokovnicu. A tam je Shelly, tam je. Dobre, tohto som zabil. Tuto Shelly som zabila. Zabil som ho. Dobre, tohto som zabil. Už iba 3 sú tu, no keď to rátam, tak iba 2. Dobre. OK. OK, zabil som ich. Yes! Ja som vyhral. Troch som zabil. Yes, som zabil. Prvé kolo win. Dobre. Takže traja, hej. A mám ich zabiť 9. Takže počkaj, 9 minus 3 je už iba 6. Dobre, takže 6. Na to dostanem 500 XPčok takých, takže to bude dobre. Dobre, nechám mi to naplniť. Dobre, môžeme ísť do... No, ja nejdem radšej hneď do prvého, alebo, viete čo, idem do ňoho. Dobre, som ho zabil. Dobre.
gardovať. A som mŕtvý! Ale nie! Dobre, nevadí. Už iba 4. Hlavne, že vyplním ten quest, takže... Počkaj, start drop. Rare. OK, no, place it. No. Ideme, pokým nedostaneme tých 500 XPčok, či koľko, neviem, tak nejak. Ale viem, že vždy sa dostáva 500 XPčok. To dám. Už iba 4 a to zabijem. A keď nie, tak nevadí, ešte pôjdeme, pokým ich nedostanem. Pokým nebudem mať tento, tak nepôjdem. Ale 4 ľudí to není veľa, takže to dám asi. Idem si veriť. To nech si dá Frank. A mamma mia. A som mŕtvý. A vy si tak Frenčok. A už iba musím zabiť 3. Traja. Plus 4 trofeje. Čože? A 4 trofeje. Je dobre, no. Počkaj. 7, 8, 9. Takže iba 3. No, hovoril som, mal som pravdu, že iba 3. Dobre. Ideme na to. $500 gemov, 500 XPčok. Skákala na vecku. Žaba, čierna žabička. Černoško, bubučko, na veľkú papulku. Dobre, toto je mŕtva. Tak už iba 2 zabiť. OK. Dobre, táto je mŕtva. Tá abilita je dosť silná. Už iba 1 zabijem a mám to. Mám to hotové. A keď vyhrám, že ako solo, tak bude dobre. Nechoď po ňom! Ty si... Dobre, tak aspoň zabol som ten rádio. Čo to je? Rýchlo! Ale mamma mia. Ale El Primo! Ja sa na ne vykašľam, ja idem preč. Sa idem dohealovať. Ty vole. Yes! Mám to hotové. Takže 200 XPčok. Nevadí, tak dal som Dual Points Damage. Takže to mám 200 a 200. OK. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, dajte mi odber, veľmi to pomôže a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ, čau.